Takže čo ľudia, dneska si hráme novú sezónu, Chapter 7 Season 2, teraz bol update, ty kokos, ani neviem čo to je. The Foundation, The Ice King. Ja neviem vôbec, čo si mám vybrať. Ja neviem čo sa deje. Join. Poviem asi pocity a také. Myslím, že Dark Moon Command. Nehral som teraz Fonko Command dlho, lebo nemám čas, jak to mám povedať. Streamujem, hej, to je jedna vec, čo sa neviem večer. Večer streamujem, ale proste, jak ja streamujem, ja nemôžem hrať Fonko, lebo extrémne, a že extrémne mi to, toto, seká ako kvôli, nie tomu, ale Wi-Fi. Oni pro nás sú v také novej si, a proste seká mi to, keď toto ping, lebo to nemáme natiahnuté kábel na našej novej časti v dedine. Takže tak no. Vidno, že som dlho nehral Fonko, že to je ináč. No super count. Už neviem, jak sa to hraje. Kámo, dobre. Som ho natali. Zahrať. Či proste, neviem vôbec, jak sa hrať. Ani roztrhnul na palce, ja som ani sa nerozsvičal, rovno som išiel natočiť videjko. Aby ste mali. Raz budem už častejšie natočiť videjka. Budem sa snažiť na to hľadať čas, ale chcem nejak kvalitný. Chápeš, lebo proste, keď to sa ráno na to pozriem. No a proste chodím do fitka, chápeš, streamujem. Čiže škola pritom je tako, nie že ťažké, ale nemám čas. No keby som na čas to robím proste. Ale ja príjem domov, teraz som sa učil anglina, geografia. Ne, na anglinu som sa nesiel učiť nautočiť. Teraz som rýchlo natočil jedno videjko, to bude štúdio. Sa im musí nahrať ako domov z iCloudu a je to. Ale ako dá sa to stiať, keď tak no. Je to už. Ďakujem, poďte. Čo tu je za zbraný piči? No je to nadávky sorka, ale tak. Ideme, skúšajme toto, neviem čo to je, čakajte, pozrieme sa. Overdrive, alebo to, Overdrive Grenade. OK, taký slabý granát, by som tam dal. NPCčka tu, no tak ja to nahrajem, čo vám za MK, no? Aha, počkať. Ten granát mi dáva sprint. Čo to bolo na chvíľku? Čo to bolo? Tak neviem, zistíme. Granát. OK. Poďal, nič také nové mám poviem kam. Dúfam, že toto nie je akože to najlepšia pumpa, čo tu má byť, lebo to je, že tak napiču. Čo mám za auto? No a tak ešte čo večera mám nový mikrofón. Lebo... tak. Čo som kúpil? Zajtra idem pitko. Chodím, nechoď, takže tak. Chodím do pitko. Povedzte, či by som cekal nejaký chápeš, že IRL stream, že by som išiel do miesta. A mu dať čo také a proste by som išiel stream cez mobil. Ale by som si dal notebook a som ničo iba prekonal, tam mám iba venter. Chápeš? To je taký stream, co? Už to tá škola má extrémne série, kámo, to... Nie je času. Čo je toto? Toto, počkaj. Toto je... Alebo to mám target. Ty piču, a počkaj, toto čo bolo?
Tak, to czy zajem. Amo! Jeszcze wróciłem do wątka. Czy to co? A, okej. Okej. Dobra, to dobrze. Idziemy w granaty. Ej. Počkej, ja si viem. A tretíkrát to bude najsilnejšie, že sa... Koľko si dá za hru, no tak furt to viac plusne. Neviem. Ale cere má to tá pumpa, že má jeden náboj, alebo čo to je? Som postral. Ešte sa postral. Piči, dobre, to už nie tak hrať. Piči. Čo viete vy na túto novú sezónu? Názor na to. Jaký máte vy? Poďme na to. Leníme. Tečko sa mi zažíval. Áno. Leníme. Poďme sem asi. Nie, lebo asi nemám. Neviem si vybrať. Kedy bol live event, kámo? Bol live event? Tak, ja. Dobra. No nie ma si sem. Co powiem, że nie skapę tak ale nie ma się sem. Koľko z jakých granát majú. Jak na Silvestra. Pyro SE, Pyro SK, Pyro V, všetko tu na dookola. Letáme. Lebo... by som chcel Silvestra. Petroval to piči Silvestra. Je bomby lietali. Ale to nikto není. Tak si vedia, že keď som chcela deliť, tak chcem nakoniec nikto není. Ja mám čo prvé. Tak to je good as a fuck. Dobre. Kámo, čo je toto za zbraň? Dobre, to je tá ešte stará. Á, potrebujem sa rýchlo naučiť. Ja mám pumpičku. To je nejaká šitná pumpa, to tá vyzdrbána, čo na začiatku bola. To je normálne pumpu, kámo, ale to je šitné hovnačo. Teraz čo? Ale ja už by som si potral nájsť pumpu! Čo nikde je pumpa do líci? Pumpa asi epika mám v tom. Čas? Ale som v piči. Ale tak, tako slabý. Nič. Áno! No, bu. Is this good? Is this good? OK. Ja som pošlo fajt, že ideme vyskúšať tam ísť.
Ver. Tak co je to tak plamenie? Ako nie okolo mňa, tamto to je nejaké elektrárne, jadrové bomby, alebo čo také, okolo toho. Ja som kokot, také MPTčko neviem zabiť. To ešte musím kámo teraz vrátiť do môjho Prime. OK. Is it good? Message, nabíjam. Poďme sa potom rozohrať. Legendary čestka. Čo je toto, kámo? To môžem pýtať, ale čo také? Kokot. Minimálne. Čo je? Počkaj, na to, čo si nazbieram, si môžem kúpiť. Ja mám 90. To stojí 80, čo? OK, tak toto je ako, nie je to zle, tá pesička ma jebe pri tom. Jemu to je jedno. No, tak to stiel tiež. Zobaczcie. Powiedziałem. Nie, serio, nie wiem, bardzo dobry account, to są ten account. Dobra, no już dobry. A kokot. No to ja robię buzianty na mnie. Buziant, slabis. Bo ja berem się stąd do tam teraz chłopiec nie są tam to. Tak fajnie, to jest roza. Ja som za to posledný typek, guys. Ale zakončili sme kámo toto videom, takže je to good for us. Ako to rozprávam do piči. No ale takže, ak sa na toto video páčilo, tak prosím vás, zanechajte dole like, zvolenček, odber a podporujte ma ďalej, príďte na streamy a serus.